Múzeum Vojtecha Leflera v spolupráci s Krajským pamiatkovým úradom v Košiciach prináša výstavu k 300. výročiu posvetenia súsošia Imakulata v Košiciach. Na informačných paneloch sa návštevníci dozvedia jednak o historickom pozadí vzniku súsošia u Imakuláta, o jej podobe, o rôznych úpravách, opravách, reštaurátorských zásahoch a takisto o ikonografii samotného súsošia. Návštevníci teraz budú môcť vidieť nie len to súsošie z diaľky od toho zábradlia, ktoré je okolo neho, ale niektoré teda časti tých sôch vidieť u nás v múzeu veľmi blízko, to znamená naozaj podrobne si to môžu pozrieť. Základný kameň Imakulaty bol položený 6. októbra 1720 na mieste bývalého vojenského popraviska. Celé súsošie bolo posvetené v roku 1723 a je spojené s viacerými zaujímavosťami. V jej základoch je zabudovaná schránka s relikviami svätých, ktorá sa takto zvykla vkladať pri posvedcovaní takýchto pamiatok stĺpov. A konkrétne v Košiciach by sme mali mať v tejto schránke relikviu svätého Marcelína mučeníka, svätého Valentína, známeho obľúbeného svätca, svätého Sebastiana, ktorý je aj v sochárskom stvárnený, a pápeža Inocenta XI, ktorý zomrel 30 rokov pred postavením stĺpu. Staviteľom súsošia bol cechový majster Tomáš Torňoši. Autorom sôch sa stal Šimon Grimming a alegorické reliefy sú dielom zlatníka Juraja Imervola. Vojtech Leffler reštauroval súsošie Imakuláty dvakrát v 50. a v 70. rokoch. No a vytvoril repliky tých pôvodných častí z Pieskovca a tie sa teda nachádzajú u nás v múzeu. Jednak tu nájdu návštevníci hlavu panny Márie, hlavu svätého Jozefa a takisto drobné hlavičky anielov Puty a Serafínov. Pre všetkých milovníkov histórie a kultúrneho dedičstva mesta je výstava k dispozícii do 20. augusta. Roman Martinský, Telke.